Dobrý deň, volám sa Táňa Hunáková a pracujem ako pediatrička v Banskej Bystrici na detskej obvodnej ambulancii a na urgentnom príjme. Už počas môjho štúdia na vysokej škole som sa okrem západnej medicíny venovala aj alternatívnej medicíne, to znamená napríklad tradičnej čínskej medicíne. Absolvovala som 2 semestre. Veľmi sa mi páči človeka brať ako celok. To znamená nielen symptómy a to jeho fyzické bytie, ale aj to psychické bytie, prostredie, v ktorom sa nachádza a takisto všetky ostatné vplyvy, ktoré okolo neho sú a z toho si vyskladať jeho problémy a jeho choroby ako celok. Vzhľadom na môj životný štýl, ktorý zahŕňa zvýšený stres, nedostatok spánku a nie úplne ideálne režimové opatrenia, ma migrény sprevádzajú dlhodobo už od vysokej školy a častokrát ovplyvňujú veľmi môj život, pretože nikdy neviem určiť, kedy presne ďalší atak príde. A práve preto som sa rozhodla skúsiť tento piercing. Skúsila som teda tradičnú západnú medicínu, samozrejme vyšetrenie na odborných ambulanciách, zobrazovacie vyšetrenia, nejakú medikamentóznu liečbu a takisto aj nejaké rehabilitácie plus ovplyvnenie režimových opatrení podľa toho, ako to šlo. V mojom prípade migrény mierne ustúpili, ale ešte stále sa kedykoľvek objavovali a preto som sa rozhodla skúsiť niečo nové. Ako lekárka som potrebovala byť 100% sústredená počas svojich služieb a s tým, že migréna ma vedela vyradiť z bežného života aj na niekoľko hodín. Moje migrény sa prejavovali silnými pulzujúcimi bolestiami za ľavým okom, s tým, že vadilo mi svetlo, vadil mi hluk, častokrát mi bolo nevoľno od žalúdka, to znamená, že som nemohla práve vtedy venovať svojej práci 100% pozornosti a sústredenia. Neskôr sa k tomu samozrejme pridal aj mierny psychický tlak, keďže som netušila, kedy sa migréna práve objaví a vyradí ma z nejakých či už bežných alebo pracovných činností. Okrem migrénového akupiercingu som si dala rovno aplikovať aj druhý akupiercing, čo je Shenmen. Ten je braný v akupunktúre ako brana duše, pomáha pri napätí, pri bolestiach alebo pri strese a práve s tým vie pomôcť ľuďom ako som ja a priniesť im také celkové upokojenie. Myslím si, že moje očakávania ako u lekára boli realistické. Neočakávala som úplné vymiznutie migrén, stačilo mi nejaké mierne zlepšenie, čo sa aj stalo. Chcela som znížiť frekvenciu a chcela som získať trošku väčšiu kontrolu nad svojim telom. Zároveň však som myslela na to, že každý organizmus je iný a nie u každého sa musí účinok prejaviť rovnako a na 100%. Takže som šla do toho s tým, že som mala veľa otázok aj pri prvej aplikácii, ale bola som otvorená aj takémuto riešeniu. S výsledkom som veľmi spokojná. V môjom prípade naozaj platilo, že piercing mi veľmi pomohol, pretože sa mi zmiernila frekvencia migrén a takisto aj intenzita bolesti. To znamená, že migrénu som od aplikácie mala jedenkrát, ale s tým, že som vedela pri nej fungovať úplne normálne, čo za predchádzajúcich okolností nebolo vôbec možné. Je to pre mňa menej vyčerpávajúce a okrem toho som si všimla aj zlepšenie takej celkovej mentálnej pohody. Čo by som chcela odkázať všetkým ľuďom, ktorí uvažujú nad akupiercingom, je, že ho 100% odporúčam, ale treba k nemu pristupovať informovane. Treba brať do úvahy to, že každý človek je osobitný a jedinečný, to znamená, že účinok akupiercingu u všetkých nebude rovnaký. Pokiaľ nad touto voľbou rozmýšľate, je veľmi dobré vybrať si štúdio, kde 100% dodržujú zásady hygieny a budú vám vedieť vymerať aj miesto, do ktorého majú presne teda akupiercing aplikovať, čo všetky akupiercingové štúdia na Slovensku sú, s tým, že pokiaľ máte nejaký novovzniknutý problém, tým myslím silné bolesti hlavy alebo niečo iné, je dobré to najskôr konzultovať s lekárom a skúsiť nejaké základné postupy zo západnej medicíny ako laboratórne vyšetrenia, zobrazovacie vyšetrenia a iné.
V neposlednom rade by som chcela povedať, aby ste vnímali signály vášho tela, ktoré vám dáva, a aby ste boli otvorení novým možnostiam, ale mali zdravý nadhľad. Migréna je komplexný problém, ktorý častokrát nemá iba jedno univerzálne riešenie a akupiercing je jeden dielik zo skladačky, ktorý spolu s ďalšou liečbou alebo s nejakým ďalším ovplyvnením životného štýlu môže veľmi zlepšiť kvalitu vášho života. Každý krok, ktorý vás priblíži k lepšiemu vnímaniu vlastného tela, má svoj význam.